Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Budeme si tu čítať a čo si budeme čítať? Can I have it? Môžem to mať? Junior and Eddie are at the mall. Junior a Eddie sú v obchode. Nákupnom centre. Dad, I need a new video game. Otecko, ja potrebujem novú počítačovú hru. You don't need a new video game. Nepotrebuješ novú počítačovú hru. Juniorov otec si chce kúpiť novú videohru. Nie, to nie je pravda. Please, there's a flying robot in this game. Prosím, je tam... Je tam letajúci robot v tej hre. Junior, you want this game, but you don't need it. Junior, chceš túto hru, ale nepotrebuješ ju. Okay, I want this game. Now can I have it? Okay. Chcem túto hru. Môžem ju mať? No, you have video games. Nie. Máš počítačové hry doma. You're right. Máš pravdu. So can we go home? Tak poďme domov. No. We are going to Vikram's house. Nie, ideme do Vikramovej domu. His house is boring. Áno, ach, jeho dom je nudný. But his TV is big, and I need to watch the football game. Ale jeho televízia je veľká a ja potrebujem si pozrieť futbalový zápas. You don't need to watch the game, Dad. You want to watch it. Nepotrebuješ pozerať hru. Otecko, chceš ju pozerať. Nemusíš. Nemusíš, chceš. To je vtipné. Edo a junior hovoria, obaja hovoria, že niečo potrebujú, ale jednoducho len niečo chcú.